Čau. Sorry. Čau. Au. Bože, au. Takže som tu ja zase s takým jedným typkom. Jak sa voláš? Mako. Chápeš. No, tu sme už zničili melóny. Takže med mapy je, jak sa vlastne volá? Easter... Survival Year. Vlastne to mapa, kde máme nejak ciele, niečo jak je Skyblock. A my máme splniť. Môj bože, vadí mi to tu už dosť. Teraz začneme. Ukážeme ako cieli. Dva nahrávame našťastie. Kde si? Ja ich potom okopírujem a dám pod video. Stiahnutie mapy asi ešte ani není, neviem. Lebo to vyrobil kamoš. Tak dobre, tak začneme. Ja už som začal. Tak, rozkop to. Nakopneme to drevo. Točíme na 1, 2... Oh. No, vlak. Dobre, vodu si mali. Saplingy. No, strašne veľa slamov ťa zaháňa. No, toto laguje dosť server ináč. No aj len ten server nejak veľmi laguje. Dobre, veci máš v čestke. Šikovi som je taký mečík. Taký menší, ako iba vlastne sa nehovorí. No, oni sa bugujú tie sliepky a všetko. To veľmi baguje. Farbivá, no to budeme asi musieť využiť na tie voľnú. Farbivá idem doniesť. Jau. Umerám, chcem žiť. Hej, to vidím srandu robí za mňa. Aha. Preto ten trochu vygeneruje svet, lebo on to laguje. Není to len to je s neplateným serverom. No, už berám farbivá. Som tie farbivá zobrať, to je dosť dôležité. Ježiš, ne, ja som mŕtvý. Chceš dať čo? Mám pre teba brnko. Kašli na to, potrebujeme toto. Ne, daj si dole brnenie, nech sa nemíňa. Ale nevidel si ma, ne? Videl som ťa už, za tebou som bol. Musíte si tam prebehnúť, musíme zohnať tie farbivá. Ber, mám jedno. No, tak ja mám viac. On mi to strašne laguje, že ultra zlaguje. Ako mohlo by prestať pršať. Nemôžeš s tým dať čo spraviť. Server ne. Ale to laguje normálne. Koľko máš tých farbiv? Ach, bože. Počkať, idú po mne. Kašli na to, potrebujete farbiva. Rýchlo tie farby a nezožené. Mám dve. Dve, takže tam bolo trošku viacej, dosť viacej. No, mám jednu, Dobre, dve. odlákam. OK, mám ich skoro, mám už skoro. Ja nechcem umrieť. Tak skôr, Ja nemôžem buknúť. No to je blbec, co je zalagovaný server. Prší. Fak. Jeden je pol srdiečka. Si vole, to sa spavnulo tých sliepok. Ja neviem, ale laguje mi to. Nie, strašne. Nedobrá kombinácia. Daj si dole tie brnenia a všetko. Prečo? To bolo v Čo sa bude čestke. míňať? Musíme toto šetriť najprv. Mám i pre teba, poď do domčeku. Mám tu farbivá. Ne, laguje mi to strašne, chápeš? Ja nemôžem ani behať. Ja mám jedno farbivo, koľko máš farbivu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu máš niečo. 2, 3, 4, 2, 4, 6, 7, 8, 9. Bolo ich 10. Počkaj, tu máš. Bolo ich 10, no. Farbivá. No, tak hoď mi teda všetky. Všetky. Au. Tu je bucha. Aha, slango. To všetky už? Tu máš rozkop. Daj si brnko, budeš aspoň ochranený. Nevadí, to je ešte pokiaľ prilba, no. Dobre. Nejaké poušny na enchanting. A si urobiť nekonečný zdroj, to určite urobiť. Mám pre teba niečo. Tu máš. Čo to všetko bolo? Ne, som položil ice. Ne. Nevadí, ten ice, hlavne ten ice na nič. Dobre. Bolo tu jeden iron block, nejaké tie, ako sa povedia, liany
briky a glass pane. Rozkop tu taký štvorec, rozkop tu voláte štvorec. Vieš, na nekonečný. To strašne laguje. Keď ja som prestala pršať. Však. Ale je to. Dobre, jeden nech spraví ten baráček, že by bol krajší. Tak. Nekonečný, dobre. Tu máš nejaké vecičky, dokonč baráček. to iba. Na čo mi je sklo? Odkiaľ máš sklo vlastne? České. Nehač. Zabagovaný server, sa proste nedá hrať. Fakt. Proste niečo, no. Proste všade, kde chýba sklo, daj sklo. Aspoň to, budeme mať pekne zachránené. A nebudú nás Choď chodiť. slime dole. Sklo. Sakra, no, je to tam. Ja si tu dám toto. Dobre. Všade sklo? Máš meč? Hej, dám ti. Hoď mi jeden meč. Máš. A urob ešte dvere, niečo. Nemáme drevo. Sakra. Poďme ho asi neťažiť. Nech sa pokúsim. Máš meč? Dobre, máš meč. Máš? Dobre, ja si tam brnenie. Že by som prežil cestu. Drž Nemám, palce. teraz musím toto urobiť. Rýchlo. Ty sú mágy. Ach, bože, ber sa. Proste neznášam mágy. Jak už to mám niekomu povedať. Chcel by to aj počítať už. Ja to vyťažím a ešte znova to trvá. No, zvalovaný server. Ja som keby prestalo pršať. No, to robí to pršanie. Je to na serveroch je najhoršie. Keď prší. No, ak si platené, pretože toto je neplatený server, založený. Ešte ja hostujem, natáčam pri tom asekami, to musím si zase pretesniť počítač. Lucky. Mám pre teba. Ale ako husto vymyslel ten strop, nie? Z diamantov. Vykopeme potom, no. Aj. Crafting table urob. No, polož ho. Som vedavý, koľko sa mi podarí vln. Mám 4 vlny na jednu posteľ. To mi je k ničomu. To sú nejhoršie laky, keď som ich videl. Dobre. Musíme zvoliť na 6 vln aspoň na posteľ, aby sme sa vyspali a mne pršalo potom. O, ty by som radšej nechal na lúk. Nejaké nechaj na lúk, že by to malo byť všetko poskrývané. Máš nejaké toto? Tieto stringy? Jednu. Sakra, ale laguje. Ok, tak to jenom hodíš. Že vraj tie sú taký poschovávané, kde si? Za tebou. Neviem, kde som to laguje, za tebou som. Oba si vej. Proste tak, kde. No. Dobre, idem nájsť. Nerob z toho ešte pre istoty bull. Dobre. Cesta. Dvere si vyrobil už? Ešte ne, dobre. Počkať, lebo ja... Tam, kde sú ešte tí stolmy, tam niečo že vraj je, no tak. Au. Všetko dôležité musím odložiť, takže to sú to je farbivá. Oblec si brnenie. Au. Čo? Oblec si brnenie. Teď ja mám na sebe. Chcete nažrať. To by to akože mohlo prestať lagovať, celkom akože, jak sa hovorí celé. Paníček. Ja, to steká. Strašne. Dobre, iron by sme dali. By to trebalo len vyťažiť. Keby to prestalo tak sekať. Drž palce. Mám FPS, tak. Meč. Rýchlo šipy. Bom. Ne. Musím si trošku nastaviť video settings napríklad. Detaily. Au. To je to radšej nechám tak. Prežil som to. Raz default, fast, fancy, default. Nevadí, necháme to takto. Ok. Prestanem lagovať, chápeš? Nevadí, idem vyrobiť jeden ironový klump
Alebo asi nejaký nájdeme, či? Tak neviem, že sa dá. Au. Lak, ne. 10. No, dobre, máme tu všetky farbivá. Nejaké bloky si musíme nechať. To robia aj tí slimovia, preto to tak zalogované. No. Treba by si to nejak odtočiť. To Držíš palce, hej, bo ja sa musím zmiznúť. No, tak to dáš. No. A pozri, koľko je nado mnou aj bolov, hej. Dosť tu je. Mi to tak laguje, že to proste nedá. Čakaj, ja som tady na streche, kde si ty vlastne? A ty si tam pod zemou? Nie. Sliepky, daj vajce. Si tam dostanem. Pusti ma. Au. Práve si tam kolečka okolo baráku. Neviem, ale už pracujem na tom, že niečo robíme. Hej, vidím. Jo. Vajce, mám vajce. Možno Ja dve. splníme niečo. Čo ma čo zabíja? Je to slime, aha, slime zabíjajú. No. Nič, sliepka. Nič. Čo, spomnú sa nejaké sliepky? Nespomný. Fakt, teraz by som sa zaujímalo, jak sa niekam dostanem. Au, tam ma zabíjajú. Ale Ja menej. si zobrať iba jednu. Ten raz bol, chápete ľudia? Nemôžeš sa ani pohľadnúť, ani nič. Ty vo. Dobre. Chcel by to konečne, že mi to prestal. Nevieš, či je noc. Ne. Je deň. Sakra, čo teraz robím? Máme postele. Super, tak musíme ísť spať. Ne, sliepky nás utiec. Ne. Nepustil si ich. Môj bože. Ja už aj neviem, úplne to laguje. Strašné. Také som ešte nemal, keď som hral. To nie kvôli tomu, že som hral na hamačích serveroch, ale to hlavne ten dash to pokazil. Ok, musíme chvíľku počkať. No, aby to mohlo prestať mať. To je aký slime trošku robá. Tak slime to mi tak až nevadí, menej to, ale to jak to laguje ten dash s tým, je taká kombinácia čerstva, že ho. Tí slimy lagujú všetko. No to ty vole. Čo je v tomto kleju, alebo čo to je? Bude. Ja som urobil cobble generátor. Super. Všetkým sa nám aspoň niečo. Ja sa asi trošku zabydlím. Budem si chvíľku skúsiť žiť. No tak, to tu je hlina iba. Nech ti pomôcť. Ne, že môžeš v pohode ostať. Nejaké stringy si nechal, hej, dobré. Ja neviem, čo som našiel. Nebudem celkom zaujímalo, čo je v tomto. Čo? Čo je v hentom? Tam nejaký ten štrk. Neviem. Hlina, proste zober sa hlina. No, zobrala sa. Už to asi není, asi to iba na schvál, aby... Bože. To poďme sa vyspať. Je noc? No, to bude trošku problém. Je noc. Taký meč. Hej, už spím. Ale musím ja spať, aby sa to dalo. Snažím sa. Tak jednoduchý, ja chcem len povedať, že... Ja mám to, utekaj. Ohnisko. No, poď. Už som v dome. Prečo sliepka je v našom dome? Hej, spoločníka. Fakt netuším. No, dobre. Ne, hlavne nepájem do lávy, Ne, teraz si zrušil, ale nekonečný zdroj vody. Môžeš nabrať, môžeš odrúť oznova, musíme ten... Dobre, to spravím. A kravu to ty kokos je? Oho, no tak kravu si dáme. Nezabijajú. Sorry. Nemá sú zabíja to, prdeli sme. Ak tam je ešte jedna kráva, tak sme v prdeli. OK, mapu nemôžeme dohrať.
Ale je tam, nie? Nej, tam sme mali 2 krajiny, sme mohli rozmnožiť. Aha. Možno, že tak je nájdeme v okolí. My nájdeme proste, prehrali sme mapu. Nevadí, nech to nájdeme. No poď. Nie je postiel, nevidím. No, to je postiel. Á, mne to prestane už lagovať. Jupi. Stále prší ako. Druhý deň, ale hnusný. Musíme nájsť hlavne kravu, obilie si rozmnožiť. Obilie, ja to zoberiem. Máme bone. No už prestalo, jupi, už to tak nemalo by lagovať. No, preto ide o niečo lepšie. No, už lepšie oveľa. Jupi. Ne, ale stále to laguje. Ale menej. Tá kráva ma sere, chod dole. Musím rozseknúť. Sorry, krava. Druhýkrát seknúť sa. No, zabila sa aj druhá krava. Au. Kašleme na kravu. Ježiš, čo ma zabíja stále? Slime. Slime boli. Ježiš, Teraz sa proste nedá takýmito lednými. Tu má byť ešte voda. Dala sme, že ukáž, čo to ešte máme. Tu je trula. Kde? Tam jak sú vlci. Ja už som si jedného ochočil. Neochočku. Pekný. Nemáš opravnenie byť na tomto pozemku. Zatvorte sa, zatvor sa, zatvor sa, zatvor sa. No, dobre. Ukáž, čo v tej trule je. Meso, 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 meso a bone meal. Meso, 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 meso. A nie bone meal, ale kosti. Tam niečo je. Oh môj bože, to sú lagy. Prestaneš lagovať, prosím. Aspoň vidíš, že máš ma. Big slime, big slime. Ja si o chvíľu poskapem. No ja si potom tie veci zober. O môj bože, to sa proste nedá, to je také zalagované. Hej, ale ja skapem z toho dôvodu, že som hladný, nemôžem ani behať. A ešte to prežiješ. Bože, to sa proste nedá, to laguje. Rýchlo na zemi. Do budúca to proste musíme určite vyriešiť. No. Hlavne treba menej behať, možno, že i toto má Mám lagy. stále plný hangobar. Á! Ja už mám takmer vypoužívaný Iron Match. Bude to musieť rozkopať ten stone slab, ale nemám krumpáč. No, už to nelaguje tak. No snad. Tak lebo menej tých slime tu je. No pozor. Ja ich už killujem. Idú dolu, jupi. Počkaj, Ale proste nechápem trošku zmysel. Au. Keď tu proste nič není. Ukáž, není stred. Môj bože, musíme nájsť stred. Poď si čak. Čomu to je to? Ničomu to tu musí byť. No. Redstone torch, jedna sliepka. Koľko sliepok je vonku? Pes by sa mal toto, nie? Portovať. No, mal by sa. Samozrejme, ak ma zabijú. Au. Super, laguje to úplne zalagovaný server. No, dneska by to asi aj mohli ukončiť. Lebo už to laguje tak nehorázne. Počkaj, zmenším tu objem tých slajmu. A pomáha mi môj psíček. Au. Psíček dostal. Som mŕtvý, super, zase. Toto je nenormálne. Ľahké úkoly, ale brutálna mapa. Môj bože, mi to strašne laguje. Dobre, je ich už menej, jak bolo. Ale furt ich je dosť. Bože, strašne to laguje. Už ani Optifine nepomáha, proste. Max FPS, viebol mi. Au. Sakra, ešte mi došlo Iron Man. Down. Ráte, že je ich tu menej okolo celého. Už ich tu mám
Strašne ich to vám. Dobre, dneska to si ukončíme. Dobre, je ich menej už došli. No, už to menej laguje. Vieš, treba ich vyzabíjať. No ale dneska sme to už si mohli asi ukončiť, lebo to je tak zalagované, že to musíme na budúce vyriešiť. Ešte Asi tak. aký sme spravili? Robili sme kobl generátor, nekonečný zdroj vody. Pal som do levy skoro, dobre. Mne tu otrebuje malý slime. Neverť. Aké sme všetko splnili už kvôli... No neviem, ani si nepamätám. No ukáž. Musíme zistiť, čo tu... Takže myslím, že máme, jeden už máme určite robiť. Au! A nekonečný zdroj vody tam bol, to si pamätám. Čo ma trafilo. Ale už menej seka, ne? Ne. Je to extrémne. Musíme spraviť toto. Ja si musím vrtiť si počítač, aby to menej lagovalo. Dneska mám niečo s internetom. No ne, ja chcem žiť ešte. Ne. Veď máš brnenie. Nemám. Ja som tady umrel, áno. Tá som predtým umrel. Kam si išiel? Ja? Robím nejakú obranu, že vypadali do džury. Ja musím nájsť svoje veci, ja proste nemám, ani veci nemám. Tu som ho skapal a nie sú tu moje veci. No, už mám veci. Čo všetko ešte mám? Čo som mal, že Budú som mal padať do meč. tej hrady, hej? To ešte nemáme na to nič. Gate mi chýbajú, super. Čo mi ešte chýba? Potrebujem rýchlo zatvoriť plot. Mám meč, mám všetko, dobre. Fakt? To co? Ale dneska to si ukončíme. No už sa prestalo trošku lagovať akurát teraz. Ešte to by sme toho mohli kopnúť, čo tu je. Kobl? Hej, už menej laguje. OK, piesok tu je. Piesok sa zíde. Takže teda si to ukončíme, takže ešte môžem maximálne vytvoriť dvere. Help me, help me! Nemáme drevo. Tak dvere neurobíme. A máme jungle strom, saplingy, takže to urobíme. Tak teda sa budeme rozlúčiť, tak teda čau. Čau.